Ahojte, ďakujem veľmi pekne, Naty. A pozdravujem ťa do videa. Táto Naty si prijala, aby som ju pozdravila do videa, takže ahoj Naty. Takže môžeme ísť podľa mňa na part 2 vejpovanie. Takže ideme na to. Takže príbeh skončil tak, proste mama jej to odpustila a dovolila jej to. Takže podľa mňa dobre to skončí. Takže môžeme ísť na to. Práve idú nakupovať. Takže obidve majú teraz pri sebe len 50 eur. Zlatičko, chod si hocičo vybrať, chod si kúpiť toho psíka, ktorého si strašne chcela. Oky, mami. A ja zatiaľ pokupujem, čo potrebujeme do domácnosti, proste, čo sa nám minulo. OK. Takže dcerka si ide kúpiť toho psa. Toto je akože ten predávač. Dobrý deň, pomôžem vám. Dobrý deň, môžem sa opýtať? Áno. Je tu nejaký psi, ktorý je, že úplne, že také šteniatko, alebo mačička, hocičo? No, máme tu aj mačičku. Toto je mačička. Tá je zlatá. A máme tu psíka, takéhoto. Obidvaja sú takí krásni. Počkajte chvíľku tu. Mama, môžem prosím ťa jednu mačku? No poď mi ukázať, jak vyzerá. Zlaté, môžeš. Dobre, tak môžem prosím vás tieto dve zvieratka? Áno, určite. Idem vám ich zbaliť a pripraviť veci, čo potrebujú k tomu. Ja za vami prídem, zatiaľ tu buďte v obchode, kúkajte sa tu, čo by ste mohli pre týchto maznačíkov kúpiť. OK, môžem vám mu zaplatiť? Akože zaplatila. OK, idem ho zbaliť. Ona zatiaľ pozerá sa na tieto potraviny. No, takže peliešťok, určite. Mačacie krmivo, psačie krmivo, hrebienok, ďalší hrebienok, určite hračka, určite toto a idem ešte kúknúť do predajne, čo by tam mohlo také ešte pre psa tu byť, pre mačku, nič také, juj, OK. Pani šéf odišiel, vy ste si kúpili túto mačku so psíkom? Áno, tak hneď vám to donesiem. Jupi! Dobre, máte to zaplatené? Áno, máme to zaplatené. Dobre, dovidenia a pekný deň. Dovidenia. Dovidenia. OK, idú domov. Už idú domov, boli nakupovať. OK, už sú doma, už idú výťahom na prvé poschodie. OK, už sú tu. OK, mama, poďme do obývačky. No. Mami, teraz sa dohodneme. Budeš mať dole mačičku, dobre? Dobre, moja. A ja budem mať hore psíka. Dobre. Takže ja ti tu nechám jednu takúto kostičku pre mačku. Táto kosť fialová je moja. Jednu modrú loptičku pre mačičku ti nechám. A táto loptička je moja.
Takže tu máš jedlo pre mačičku a proste tu máš ten košík proste. Tu máš všetko pre tú mačičku a tu ti to položím. OK, teraz zase, čo tu mám ja? Tu máš tú mačičku, tu ti ju dám. Takže ďalšiu loptičku ti dám, lebo ja nepotrebujem. Takýto hrebienok a to by asi bolo všetko. A toto ostatné si nechám ja. A tak, proste. A ešte do garáže ti dám jedlo proste, veľa jedla. OK, takže toto všetko bude jedlo pre tú mačku. Sem to jej to proste takto pekne jej to tam dám. Nemusí to byť, že to tam úplne, že perfektne, lebo aj tak. Musím tam toho dať strašne veľa proste. Nech tam potom akože nedávam. Môže to byť takto úplne. A proste, že aby som to tam proste nedávala miliónkrát. Takže dám tam takto toho. Proste. Ozvem sa vám, keď to proste tam bude. No, takže tu má tá mačka proste jedlo a v tomto má akože mlieko. Takže, tak. Tu je tá mačka. Akože dám jej jedlo. Tak, a tu je jej pelech. Takže ona ide so svojím psom hore do svojej izby. OK. Už je tu. Ona, tu bude jej pes a proste tak, tu proste spravím jej tu aj také miesto, aj vonku na balkone. Tu bude mať takto ten peliech, alebo takto proste. Zatiaľ môže byť tu. Tuto vedľa toho bude mať hračky. Tak a tak. Túto veľkú hračku položím sem. Hreben dám sem. A jedlo sem. Teraz idem spraviť sem proste, aby proste toto. Toto som chcela. Jedlo a akože z tohto pohára môže piť, že by akože to bude taká miska, hej. Teraz tam idem dať to žradlo proste. Tak toto proste tam skúsim nejako dať do tej misky. OK, takže takto. Teraz by som mohla dať tomu psovi sem aj takto ten taký maličký pelech, ako keby. Dám sem svetlo. Tak. A OK. Takže tak toto bude mať ten psík. Toto mu dám von. Proste, keď nebudem doma, tak môže sem chodiť von. Takže takto. Aké dám psíkovi meno? Bude sa volať
Bude sa volať, že Lu. Lu, poď sem. Jej, ideme von, Lu, poď. Ja si sem sadnem a ty môžeš ísť papať. OK, tak keď chceš, tak buď vonku a ja si idem upratať izbu, potom prídi, keď chceš. Ach jaj, mám tu veľký bordel, musím si to tu upratať. OK, tak toto vyzerá byť v pohode. Alebo toto nechám hore. OK, teraz si idem upratať kúpeľku.